Slováci si vybrali nových zástupcov do parlamentu. Voľby jednoznačne vyhralo hnutie OĽaNO Igora Matoviča. Účasť dosiahla takmer 66%. Z vládnej koalície sa do Národnej rady dostala len strana Smer. Podrobné výsledky nám povie Ľubomír Bajaník. Oficiálne výsledky volie potvrdila štátna komisia pre voľby a kontrolu financovania politických strán. V jej sídle je aj teraz Simona Simanová. Ako komisia voľby zhodnotila? Vláda, ktorá zaručí ústavnú väčšinu, to je predstava víťaza volieb Igora Matoviča o zostavení nového kabinetu. O rodiacej sa koalícii chce rokovať so stranami Smerodina, SAS a Za ľudí. Dohodnúť sa chce za zatvorenými dverami bez prítomnosti médií. Vyhlásil to v špeciálnom povolebnom vydaní relácie RTVS o 5 minút 12. Hnutie OĽaNO sa po 10-ročnej existencii dočkalo vo voľbách jasného víťazstva. Cesta jej lídra Igora Matoviča k možnej funkcii premiéra nebola jednoduchá. Mnohí kolegovia z doterajšej opozície ho označujú za neriadenú strelu. Teraz bude musieť byť pilierom budúcej koalície. Robert Fico priznal porážku Smeru. Po 8 rokoch vládnutia prejde strana do opozície. Od roku 2002 zaznamenali sociálni demokrati v týchto voľbách najhorší výsledok a klesli pod hranicu 20%. Líder kandidátky Peter Pellegrini neskrýval sklamanie. Voľbu občanov rešpektuje a víťazovi volieb zablahoželal. Smerodina Borisa Kollára zaznamenala väčší úspech, ako očakávala. Vo voľbách presvedčila takmer 240 tisíc voličov. V možnej vládnej koalícii bude mať druhý najsilnejší mandát. Naopak sklamanie po voľbách zažili Sloboda a Solidarita Richarda Sulíka a strana Za ľudí Andreja Kisku. Štvrtou najsilnejšou stranou sa stali Kotlebovci, ľudová strana Naše Slovensko. Napriek tomu, že ich preferencie oproti predvolebným prieskumom výrazne klesli, so ziskom takmer 8% sú spokojní. Napriek sľubným číslam v exit pole a počiatočnej eufórii sa napokon koalícia Progresívne Slovensko Spolu občianska demokracia do parlamentu nedostala. Lídri Michal Truban a Miroslav Beblavý ľutujú, že ich zoskupenie nebude mať zastúpenie v Národnej rade. Pre strany zastupujúce maďarskú menšinu boli voľby neúspešné. Prvýkrát od roku 1990 sa do parlamentu nedostala žiadna z nich. Strana Most Híd sa prepadla pod 3% a jej predseda Béla Bugár priznal porážku. Viac ako percento k zisku mandátu chýbalo aj maďarskej komunitnej spolupatričnosti. Kedysi dve silné strany sa do parlamentu nedostali. KDH nepomohol ani nový, výrazný líder Alojz Hlina. Predseda SNS Andrej Danko priviedol jednu z najväčších koaličných strán na okraj politického záujmu. Výsledky volieb pozorne sleduje aj početná komunita Slovákov žijúca v Česku a podrobne sa im venujú aj české médiá. Čo v nich rezonovalo najviac, to povie spravodajkyňa Katarína Vítková. Dobrý večer do Prahy. Vzťahy medzi Slovenskom a Českom sú stále veľmi blízke. Do Česka chodia politici po zvolení tradične na prvú oficiálnu návštevu. Platí to samozrejme aj opačne. Ako komentujú českí politici výsledky volieb? Po zverejnení výsledkov parlamentných volieb na Slovensku reagovali aj svetové médiá, respektíve agentúry. Prehľad ohlasov zo zahraničia pripravila Karolína Kučerová. Kde začneme? Voliči mohli posunúť svojich favoritov na kandidátke vyššie. Stačilo, ak ich meno zakrúžkovali. Mohli si vybrať maximálne 4 kandidátov. Najviac preferenčných hlasov podľa štatistického úradu dostal líder hnutia OĽaNO Igor Matovič. Ženy a muži budú v parlamente zastúpení v pomere 30-120. Doteraz bolo v Národnej rade o jednu ženu viac. Finálny počet sa ešte bude odvíjať podľa toho, ktorá sa mandátu ujme, prípadne ktorá získa ministerské kreslo. Političkou s najsilnejším mandátom sa stala šéfka rezortu vnútra Denisa Saková. RTVS vám včera hneď po uzavretí volebných miestností priniesla exkluzívny volebný prieskum od agentúry Median.sk. Išlo o tzv. Exit poll. Priniesol najpresnejšie odhady o tom, ako výsledky volieb do Národnej rady dopadnú. Víťazná strana Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti dostane za výsledok vo voľbách od štátu takmer 21 miliónov eur. Naopak Most Híd, ktorý sa ocitol tesne nad 2%, nedostane nič. Podľa politológa to môže ohroziť jeho existenciu. Aktivisti z iniciatívy Zastavme hazard vyzbierali pred volebnými miestnosťami 104 600 podpisov pod petíciu za zákaz.
Grécko od včera zastavilo vyše 10 000 migrantov na hranici s Tureckom. Napriek tomu najskôr agresor, potom obeť útoku s najväčšími stratami zo všetkých štátov, ktoré sa zapojili do druhej svetovej vojny. Sovietsky zväz sa výraznou mierou podieľal na oslobodení európskych krajín spod nacistickej okupácie. Dnes symbolicky zapálime 7. sviečku za obete vojny. Tento rok si pripomíname 100 rokov profesionálneho divadla na Slovensku. V roku 1920 bolo založené Slovenské národné divadlo. Pri tejto príležitosti otvorili divadelný ústav spolu so Slovenským národným múzeom špeciálnu výstavu. Mapuje divadelné storočie, stopy a postoje. Slovenské národné divadlo oslavuje aj špeciálnym gala večerom. Na javisku v historickej budove sa stretnú všetky tri divadelné súbory. Detaily o programe vie Emília Lendelová. Áno, a to bude presne po skončení ďalšej časti seriálu Hniezdo. V dokumentoch na dvojke navštívime pevnosť Mustang v Himalájach a Bután, krajinu chudoby, ale aj šťastných ľudí. Trojka ponúkne z archívu ďalšiu časť seriálu Parížsky Mohikáni. Príjemný zvyšok víkendu a dovidenia.